videu. Máme zase Bravo Stars s pánom S. Čaute. Ideme duo showdown. Presne. Ja Stua, on Crowa. A skúsime to dneska drčiť nejak minulé video, čo sa nám to trocha dosť nepodarilo. Nehovorím nič. Ale že super nevyzeralo až tak moc masívne. Ale uvidíme. Každý môže prekvapiť. Po na stred. Počkaj, čekame. Nebudem sa rozhodať za červené. OK, kamo, útočí na mňa. Týpka zabiješ ho. Ale on to zabije sám, podľa mňa potom pomedzi. Nezabije. Počkaj, aby si myslel, že odchádza. Maria. Tam mám na hovno vyšší. Hej. Joj, hej, no. Ja. Poď sem. Čekaj, ne. Tam majú týpci 3 hapka, kamo. Dneskamo. Ja som na to. Si off? To nevyzerá moc dobre. Si off? Počujeme. Kde si? Showdown, poďme. Ja kempím. Tu sú. Musím sa, ale musím sa chodiť. Ježiš, čo sú títo, ktorí na začiatku. Bože. Ja Vinenko, tak tá dala dobrú stranu. Wow. Pomoc! Čo? Je to Byron. On ma zabil. Si off, kamo. On ťa dá na 2 hity. No asi off. Ešte ne. Never say never, tak zaujímavé. OK, hotovo. Poďme na nich, to nemáme šancu. Kamo, ja mám aj hyper. Kamo, mne sa to laguje. Nie, je to vidno. Kamo, ja mám aj hyper. Nie, že tak pôjdem aj. Lukas měl. A bum, jdeme. Poďme. Tak ja som oplakal. Kámo, to si, Kámo, tak to som nemusel tu hyper dávať. To si off, to už Tak nič som nehovoríš. potakal, kámo. Aj keď? No. Poď, to si vypoď. Yes. GG, kámo, GG. Nej. Vamos. Poďme. Poď. Som ready. Hej, okej. Ty si ešte meníš Bravora? Ne, ja... A dobre, poďme. Dobre, chlapci, GG, poďme ich dať a ideme domov. Lepšie. Tak pôjdeme tam spolu. Sú tu typci. Tam on nepluje na ďar. Dajte, inak nezabudnite dať like a odber. A keď si myslíte, že Ronaldo je najlepší, dajte like a kto Messi, dajte subscribe. Dobre, mi okej. Tam je jeden paver. To asi bude. Tam mám ísť? No, nemusíme. Tam nejdem, to neprežijem. To neprežiješ, to neprežije. No, neprežije to ani jeden. Ne, že pomaly, ale máš malo HP skôrte. No, hej, jasné. Kámo, poď, no. Kámo, tak teraz. No, nám to Pozor, bude dávať kámo. damage. Pozor! Ja som kámo. Nejsom! Nejdem dopreč, kámo, ale idem radšej dopreč. Za tebou. No, Chránim ťa. ja sa vám do krížkoj, kámo. Ohoho! Idem ti pomôcť. GG, kámo, no GG. Proste... Poďme, kámo. Poďme rovno ďalšiu hru. OK, nejdeme niečo iné? Nie, toto je dobré, kámo. Tam sa nám teraz darí. OK. OK, chlapci, takže nech sa vám to nechce načítať, tak sa vypojíme. No vidíš, aký dobrý trik. No dobre, sme v ďalšom zápase a ideme drtiť, poďme. Kámo, ten kromil, že v poslednej dobe na mňa. Ja, počkej, som ja.
No ale tak je krvotravný podľa mňa. Akože je oproti nemu, tak je to najväčší ondík. Dober si... Však tu je Shelly, kámo, ty kady. A však to je v pohode, že zabijem na jeden hit. Zoberiem ho ja. Je tu Tara aspoň vieme. Tu Tarová ultima. Juj! To kdo je? Som idiot. Čo? Sorry, kamo. To jaký, ale ne kamo, to jaký dej dávala jen ta. Hej. Kamo, sorry, ale to bola moja, ja som sa nechal nalákať. Vidím, Braško. Poď. Kamo, sorry, to bola moja. Ale kámo, tá Shelly nadáva nejak moc veľký damage. Že? Strašne veľký damage na diaľku. Lebo som videl ty cheater. Akože asi nie, ale no. Dobre. Kámo, to mám. Oh, to je Frank. Poď mi pomôcť. Ja som... Poď. Jo. Idem za tebou. Počka. Čo? Yes, traja sú. Hej. GG, no, kámo. Poďme, kámo, kde sú? My sa chceme byť, Ach jaj, kámo. Nejdeme? Kámo, čo tu všetci nechcú hrať? To sú akí oni. Hondiaci, Braško. Kde sú všetci? Kámo, 100% všetci kempia. Hej. A tam sa, Ale tam sa fajtia preto. Ale je tu dobre. Mne sa opäť sekla, kámo. GG, ale sme tretí, to nám dá tu, ne? Hej, postri. Vlastne koľko máme, koľko profilí vôbec máme? Neviem. Čo to sigma? A čo mám za quest? Je Kámo. to, počkej, 40 enemies, to je celkom. Nejdeme, počkej. Solution, škoda. Kámo, tak poďme. Chlapci, to bude asi posledná, alebo predposledná hra už. Asi predposledná, ešte jednu si dáme. Hej, alebo možno aj tretia, ale uvidíme. Tretia no, to je jedno. Ešte nevieme, ak je to. 2 power cuby. Kamo za free, dobrý začiatok. Kamo 8-bit. Je to 8-bit, ale sniper. Sme na tej Maďari. Počkej, umre. Seka do zvychu a žri. Je tam. Ale čo, ty biček nejaký dos. Nevidíš preto? Prečo? Šepetné parky. Ja som asi nevidel. Idem pre teba. Počkaj, tam je Broke, jak sa dá. Tam je Berry, kamo. Chod na Berry. Na Berry ho choď. Ale na Berry ho choď. Však on mal 3 hapka, kamo. Berry není vôbec dobrý. Kamo, pozor. Pane, zdávaj si pozor. Pozor, nesmíš stať na mieste a nesmíš ísť. Musíš mať. Čo? Chodí po... Ne, teraz na... Na... Koč. Ale rýchlo, keď... No, počkaj. Čo? Či zóna. Jo, kámo. Není, kámo. Kámo, náhyd normálne. Hej, kámo. Bro, kámo, poďme. OK. Tak ešte nejaké 2 hry by sme ešte mohli dať. A potom by sme to mohli ukončiť. Uvidíme. Toxic, kámo. Ďakujem, Braška. Počkaj! Ne? Ty si dobrý skývik, tak Sorry, OK. kámo. Komikol, môžeme ísť na Byrona. No tak, bibi. Tam dotiahni.
Idem daj. Preto mám... Počkaj, to ma troška nedomyslí. Tam preto. Tam choď, nemám kde. Choď preto. Choď preto. Je to... Spike. Odfajte sa. Poďme ten OK. Idem do keľu. Sme off, kamo, sme off. Idem do keľu, kamo. To nič, kamo, však oni majú... Ten shade ťa zabije na hit, inak vedel si o tom? Á, je divoká, kamo. No, kakáš, kamo. Á, dobre, tak to som trocha nedomyslel, kamo. Vôbec práve, že... To nič, bracho. No, to nič. Tak ešte jedna hra a asi to už ukončí. Dobre chlapci, tak nakoniec sme sa dohodli a to bude všetko pre toto video. Nezabudnite dať samozrejme, že like, odber a zatiaľ čus.